ktorej ostanete všetci štyria sedieť. Volá sa príbeh a budete mať jednu vetu na to, aby ste vytvárali dej. Hej? A tú vetu si budete medzi sebou tak pekne podávať. Začneme od Lukyho, pôjdeme k Majkovi, k Peti, Romanovi, takto do nekonečna. A téma znie: na Kriváni sa poháda český turista s poľským. Komu patria Tatry? Na železničnej stanici v Kriváni postávali dve opustené Tatrovky, kým sa kamionisti išli najesť. Jedna Tatrovka hovorí druhej: co tady děláš? Przepraszam, hovorí druhá Tatrovka. Vygenži se mi na ceconky. Povedala pornotatrovka a pokračovali v nádhernom začatom dialogu. Jezuš, máme chytené charaktery. Nič lepšie ťa nemohlo napadnúť. A kam teď jdeš? Jdeš domů, do Polska nebo dolů na Maďare? Ha? Lenže v tom polská Tatrovka zmlkla. Tego niszt. Šukam meškanie, meškam šukanie. Polský kamionista prichádza za českým. Przepraszam, panie, no to jest moja Tatra. V tom istom čase sa na Kriváň šplhá český turista, o ktorom je tento príbeh. No jo, já si asi zapomněl mačky. Tak co teď, když jsem tady sám? Co budu dělat na té mojí Tatře? V tom z ničoho nič z Kostelveviny vybehne polský turista. O ktorom je tiež tento príbeh. Hej, słuchaj mnie, facecie, nie masz jakieś groszy, bo nie mam do piwa. Potrzebuję jeszcze 30 groszy do piwa, tutaj będziemy wypić. V tom istom čase sa do príbehu zamotal psík Harík. Hele, Poláku, tady jde nějaký pes. Co to je? Vole. V tom pes prehovoril. Nevideli ste tu mojho nosiča Ondra? Nosič Ondro, sediac na stanici v Kriváni, pozeral sa, ako sa českí a polskí kamionisti začali biť o svoje Tatry.
To už nevydržali ani kamzíky a preto vyliezli na skalu. Na ktorej sedel český turista, pes a polský turista obďaleč v kosodrevine. Zrazu sa a rivili všetky tri tváre. Přepraszam, něco se blíží. To bude asi nějaká velká bouře. Pre Boha! Sluchaj! Pozri! Koukej!